Ja vítam vás u ďalšieho videa z Minecraftu, kde si predstavujeme mody. V tomto videu si ukážeme mod nejaký, kde sa tie zvieratá zapaľujú. Teraz som ho zabudol, prepáčte. Tak, ukážeme si tu napríklad pár vlkov. Sa mi spavnú, že sa mi to nebude lagovať. Dobre, nejaké tie prasáta. Vidíte, stačí do toho prasaťa alebo do nejakého moba buchnúť hoci aj rukou a hneď začne horieť. Dobre, máme tu kravy, ovce teraz. Dobre, takto napríklad, šup. Tak, dáte si meč alebo niečo iné, s tým ich chcete zabíjať. Tak buchneme do ovce, začne horieť, vidíte. Mám nainštalovaný, už viem, ak sa ten mod volá, Mob Ignite. Tak chcel by som vám povedať jednu informáciu. Máme 4 odberateľov. Ak budeme mať 5 odberateľov, natočím možno nejaký špeciál. Založil som si na Facebooku stránku. Dáte si na Facebooku, že hľadať stránky a tam Darker.sk. Tam budem pridávať nejaké informácie o svojom kanáli a tak. Keď bude napríklad ďalšie video alebo také veci. Dobre, zabijeme ešte možno pár zvierat. Ten mod mám nainštalovaný z Mods for Minecraft PE. Určite to poznáte. Hrajem to na Book Launcheru, ktorá je aplikácia do Minecraftu. Dobre, tak ja by som toto video už asi ukončil. Určite nezabudnite dať like, koment, odber. Zdieľajte ma na sociálnych sieťach. Čau.